Stretli sa Nitriančan a Východňar v štúdiu. To nie je začiatok vtipu, ale začiatok nášho nového podcastu Huddle pod Zoborom. Zdravím všetkých fanúšikov amerického futbalu, obzvlášť tých, ktorí fandia Nitre Knights. Moje meno je Gorazd Lazorík, som člen predstavenstva, vedúci marketingu, hráč Nitre Knights, vyrývač a trash talker a každý týždeň tu so mnou bude Miško Pokorný, rovnako člen predstavenstva, hráč a pravidelný zdroj príjmov fyzioterapeutických kliník. Čauko Miško, vítaj. Ahoj. Ako som už naznačil, tento podcast bude vychádzať každý týždeň. Budeme sem pozývať hráčov, ľudí z organizačného tímu, partnerov a rozprávať sa nielen o futbale, ale celkovo aj o súkromí našich hostí. Ako sa na to tešíš, Mišo? Teším sa na to veľmi, akurát zase musím s tebou tráviť o hodinu viacej tento týždeň, takže... To je dobrá vec, že? Áno. To ja by som veľmi chcel. No. Čiže... Keď sme rozmýšľali, že koho by sme si dnes pozvali na prvý podcast, tak sme rozmýšľali, že musí to byť človek, ktorý vyzerá dobre, rozpráva dobre, hrá dobre, je populárny medzi mužmi aj medzi ženami. Hlavne medzi mužmi. A teda našim prvým hosťom je chlapec z Levic, bývalý hokejista, model, fanúšik dobrej hudby, hier, krásavec telom aj dušou, dobračisko do špiku kosti, až kým nevybehne na ihrisko, kde sa mení na totálnu beštiu. 190 cm vysoký, 110 kg silný, reprezentant Slovenskej republiky v tackle aj vo flag futbale, víťaz checkballu 31, tight end číslo 44, Matúš Koty Kotora, pre koktavých len Koty. Vítaj, Koty. Ďakujem, čaute chlapci. Ahoj. Veľmi pekné privítanie, ďakujem krásne. No, ako, napapkaný Matúško? Napapkaný, pripravený, môžeme sa rozprávať. Čo si mal dneska na nejaký? Na raňajky, ako vždy, moje zázračné čarovné smutičko, 1500 kalóriové. Toto je ináč pre mňa fascinujúca vec. Môj bazálny metabolizmus má 1700 kalórií a ty zješ 1500 kalórií na raňajky. Vieš to, Miško, predstaviť? Ja si to viem predstaviť. Už si to videl. Vy ste všetci chápali, Koty, keď príde do autobusu ráno, keď ideme na vonkajší zápas, on príde s takou tepšou, že my si myslíme, že on niečo napiekol a to sú len jeho raňajky. Myslím, že ty si mi hovoril, že niektoré máš aj 1700 kalórií. Hej. Tak objemovka, vieš, inak sa nedá. Proste čísla neoklameš. Musí byť. A je pravda, že si dávaš stále kapustu do smutička? Nie. Kapusta je už iba na večeru. Povedz nám, prečo si dal kapustu do smutička? To je základ. Črevné zdravie musíš probiotika krmiť. Ale tak no bolo to také, že nemal som to kde inde zaradiť, tak vám do smutička sa zmestí všetko. Fascinujúce. Miško, ty si pamätáš, keď sme boli s Kotym na majstrovstvách sveta? Veľmi dobre si to pamätám. Tak nám povedz, ako to tam vyzeralo. Celý Izrael si to pamätá. To bolo krásne ráno, 6:30 sme vstávali, pretože tedy otvárali raňajky. A Matúš Kotora si pýtal od ešte bývalého trénera Phila Hildebranda, že či môže ísť na raňajky skôr, pretože on toho spapa veľa a bol tam až do 7-10. Ale som rád, že poprvé som to stihol, LTT, však lebo posledný som odchádzal, ale som veľmi rád, že Pálko Horník išiel so mnou. Myslel som si, že tiež bude mať také objemné raňajky. Nie, Pálko si dal kavičku, keksy. Rozprávali sme sa tam spolu. A možno ešte niečo pod peru. No ale ja si to tiež pamätal, vtedy Phil, on bol už veľmi striktný v tom, že všetci, celý tým naraz tu nakračame, budem vyzerať ako jeden tým, tieto Koty z malou dušičku, že to ste nevideli, ešte 190 cm chlapa prísť takto za trénerom, že pán tréner, mal by som pol hodinku skôr. Ako ty už mal takýto stek týchto tanierikov tam. No Koty, ty každopádne teraz na tréningu ťa vidíme, ale netrenuješ, trošku sa premávaš hore-dole, ale nie je to full speed, nie je to ani v padoch. Diváci ťa nevideli ani minulý rok na ihrisku. Čo je s tebou, Koty, povedz nám. Tak mal som zranenie predného skríženého väzu. To sa mi stalo v roku 24, v sezóne 24 s Vysočinou. Bol to celkom náročný zápas, ako vždycky s Vysočinou sú. A odvtedy teda sa mi to nejako ťahá, mal som to teda operované a mám s tým nejaké komplikácie, čiže zatiaľ je to také, to liečenie je také pomalé. Pomalé alebo mizerné? Mizerné. Viac menej mizerné. No dobre, čo to pre teba znamená do tejto sezóny? Do tejto sezóny to znamená to, že operáciu si pravdepodobne zopakujem, bude komplikovanejšia než tá prvá.
Takže sa teším na rok až 2 výdatnej rekonvalescencie a regenerácie, posilňovania a takýchto kompenzačných cvikov. Čiže máme 2026, čiže tak 28 naspäť na ihrisku. 28 v plnej sile, 115 kg. Ešte aj vyrastie možno. Pravý tackle. No, vidíš, nie je toto tvoja ambícia postupne, aby si nemusel možno toľko cvičiť, vieš, len papať. Ambícia to není, ale možno to bude nevyhnutnosť. Uvidíme, no, či ťa Robča ešte pustí potom. Každopádne, to je taká ťažšia téma, možno trošku na začiatok, ale poďme si to nejaké také ľahšie. Ty si bývalý hokejista, hej, a my keď sme sa ešte niekedy dávnejšie rozprávali o tom, že by sme chceli spraviť možno nejaké promo z HK Nitra, tak vtedy sa bavili, že kto v týme hrá hokej s Borisom. A nejak sme to menovali Majo, Dano, Boris, hovorím, že Koty. A vtedy ma Boris zastavil, že no moment, toto čo hrajú v Leviciach, to hokej není. Povedz nám niečo o svojej kariére, lebo ja som si našiel nejaké zaujímavé štatistiky, je to fascinujúce. 6 zápasov, 4 trestné minúty, minus 10 plus minus. Koty, čo si tam robil? Čo si tam nerobil skôr? Veľa som toho nerobil, hej. Nie, bolo to také, takto, ja som šport vždycky mal rád a v Leviciach bol celkom populárny hokej, mne sa to hneď zapáčilo, lebo kontaktný šport, rýchly šport a chcel som už od malička niečo robiť, takže som pristal v hokejovom týme. A otec si z nás robil srandu, že nie sme teda hokejoví hráči, ale hokejoví prehráči, lebo v Leviciach to bohužiaľ tak niekedy vyzeralo, ale časom sme sa možno tak nejako obrúsili a aj tie rozdiely medzi Trenčínom, Slovanom a Nitrou sa tak trošku zmazávali. Nie, že by sme tie zápasy vyhrávali, ale už to nebolo aspoň 20-0. Medzi nimi sa tie rozdiely zmazávali, ale medzi Leviciami akože že oni sa zlepšovali, my Áno. Ale tak no, moje zápasy síce neboli plné striel, ale kontaktu tam bolo dosť. Pred bránou bolo treba čistiť, takže... Čiže ty si bol skôr taký Boris Valabik, hej? Taký, hej, čistič, no. Dobre. Mal si aj takúto povesť v lige? Ale hej, keď sa bolo treba pobiť, tak som tam vždycky naklusal medzi prvými. Nepochybujem o tom, no. A občas sa vracaš ešte k hokeju? Keď som mal futbalovú pauzičku, tak som hrával NHL, nočnú hokejovú ligu. Wow, pozerám, že wow, okej. Áno, v Bratislave je rozbehnutých pár aj takých organizovaných v podstate súťaží a chodia tam chalani hrať si partičky, hej, večerné hodiny po robote. Čiže párkrát som sa tam ukázal aj na zápasoch. A im to tak nevadilo, že keď sa domov vrátili s monoklom, hej, a že čo sa stalo, že no, tak Koty bol hrať. Presne, toto som si musel tie prvé razy zvykať, že toho kontaktu tam je pomenej a potom čo má obranca robiť, ale no, hej, musel som okolo toho korčulovať tak opatrnejšie. Dobre, či ten hokej si hral dokedy? Hokej som hral od 7 do 15 asi. A iba v Leviciach, hej? Iba v Leviciach. Čiže si nehral, hej? Hej, no. Dobre, a potom si vlastne prešiel na futbal, ako si dostal k futbalu? Zaujímavý príbeh. Ešte asi 14-ročný na základke, vo 8. ročníku možno, s Marekom Palovičom, s veľmi dobrým kamarátom, sme si tak vymieniali napálené CDčka, že teda kto má aké nové hry. A Marek doniesol teda Madden, futbal americký, že teda to má novú hru a to by sme si mohli zahrať. Tak sme si to zahrali, hneď nás to chytilo. Od hrania na počítači sme prišli k prvej lopte. Už neviem, ktorá bola prvá lopta. Možno, že nejaký spoluhráč nás asi z týmu mal futbalovú loptu. Potom sme si kúpili vlastnú loptu a tak to išlo, že teda vlastne po každom jednom tréningu sme zostali a minimálne hodinku sme si ešte hádzali. A potom vlastne, ak sa to lámalo, že chalani odchádzali do dorastu na strednej, tak my sme si vlastne s Marekom povedali, že boli sme už vyskúšať vlastne tréning v Nitre. Mali sme ešte obidva 14. Kto tam vtedy bol v Nitre? V Nitre bol Maco. Gašpo. Čiže títo vás učili receiverské techniky. Presne. Ešte aj Zúza, skúter vtedy hral. Ty si ako myslíš, Mišo, že Gašpo učil alebo Maco niekoho receiverské techniky? Keď ho učili základy receiverovania a takýto tight end z neho vznikol, tak to treba zdať hod. Niečo na tom bude. Tak, no. Gašpo dával základy. No a vlastne tak sme skončili v Nitre.
od toho dorastu, alebo od strednej sme už hokej nechali tak a trénovali sme vlastne... To predtým ste ho akože nenechali tak, hej, 6 zápasov s tým. Nie, počkaj, tam boli asi neúplné štatistiky, to zase pozor. Koty už v tom veku, kedy sa to ešte nedávalo na internet, tieto štatistiky. Áno, presne, to je bola digitálna doba. No, tak sme vlastne už prešli full-time do Nitry, full-time, každý víkend. Okay. Ale trénovali sme si naozaj, že poctivo počas týždňa. Mali sme celkom taký poctivý režim, že sme v podstate skoro každý deň vybehli na trávnik a hádzali sme si, prechádzali sme si rauty. Pamätám si, že Trnava Bulldogs mala vtedy na stránke vypublikované Route 3. Podľa toho to sme si musela byť frajerina, no, že niekto to mal. Presne sme si vytlačili, alebo teda nakreslili sme si routery, všetko sme si prechádzali, učili sme sa, na YouTube nebolo skoro vôbec žiadne nejaké edukačné videá. To nebol YouTube, hej, prosím pekne. Hej. Veď to, že vtedy to bolo naozaj také kostrbaté, ale už tam boli z nejakých 80 rokov nahraté nejaké coaching reely, že teda dalo sa nájsť niečo. Máme hovoril, že netelefonuj, potrebujem si pozrieť na YouTube oné routery, hej. No, takže takto. A potom z tej Nitry vlastne Bratislava mala rozbehnutú aj juniorku. No a tam sme obidvaja vlastne strávili 2, myslím, že roky v juniorke. A potom sme sa vrátili naspäť do Nitry a potom to už bol. No a tebe sa v tom čase, pokiaľ dobre viem, teda podarilo, že akože nie že úplne, že malá vec, hej, že dostať sa na kombajn do Kanady. Hej, že niekto tam normálne akože žatvu s tebou robil. Hej, že, no povedz nám, že ako sa môže, alebo v tom čase, ako sa mohol hráč zo Slovenska dostať na nejaký taký, že možno taký, že širší výber, dajme tomu, hej, hráčov niekam do Kanady, kde ťa nejak merali a podobne a skúšali teda, či máš na to, aby si tam hral. No po tej juniorskej sezóne vlastne to som ešte zostal hrať v Bratislave u Monarchs. A priniesli do týmu 3 kanadských hráčov a tí Kanadiania tu boli, myslím, že tiež cez nejaký výmenný program, ale to je v podstate teraz jedno. Skamarátili sme sa s tými Kanadianmi, boli to naozaj fajn chalani a učil som sa od nich, čo najviac sa dalo. Hej, však to sme boli ešte naozaj vtedy stredoškoláci, čiže času som mal dosť. Času bolo dosť, takže som na nich bol nalepený, čo najviac sa dalo, hej, lebo naozaj vtedy som futbalom žil úplne naplno. No a oni mi akože tak nejak otvorili oči, alebo tak nejak ma navnadili na to, že dalo by sa ísť hrať aj do Kanady. Ideálne ešte na strednú školu, ale predsa len, hej, to bolo komplikované, aj rodičia ma veľmi nechceli pustiť ešte na strednej do Kanady. Jasné. Takže z tohto zišlo, ale nechali sme to teda na vysokú školu. Boli tam potom aj nejaké byrokratické prekážky, ale išiel som tam aspoň na taký off-season školský. Čiže ako dlho si tam bol? V Kanade celkovo vtedy prvýkrát som bol 3 mesiace, ale do toho tréningového procesu z University of British Columbia som sa zapojil na posledný mesiac. Čiže tam boli najprv zopár tréningov bolo aj bez výstrojí, potom sme trénovali aj normálne. To si možno aj prvýkrát mal nejakú takú, že modernejšiu výstroj na sebe vtedy, či? No to bolo niečo neskutočné naozaj, keď som tam došiel, fungujúci tím, 60 chalanov, nebola to nejaký obrovský štadión, ale predsa len, že mali vlastný štadión, vlastné ihrisko, boli tam meetingovky, boli tam šatne, hej, obrovské, fyzioterapeutická miestnosť, bolo tam naozaj že naskladaných veľa tých ice tubs, hej, že po tréningu sa každý chalan proste ponoril do ľadu a naozaj bolo to pre mňa úplne niečo nevídané, hej, úžasné. Tuto ice tub, kým mňa poslať, tak by som povedal, že ďakujem, že toto je vybavenie, ktoré my nepotrebujeme. Hej. Nie, vtedy to bolo také, že robia to v Kanade, musíš, dávaj.
No ono to teda vyvrcholilo tým nejakým kombajnom, kde ste nejakým spôsobom merali. Bolo to akože taký, že možno niektorí fanúškovia teda NFL to poznajú z tohto prostredia, alebo niektorí možno aj nie. Teda, že ako to tam vyzeralo? Bolo to vlastne také vstupné testovanie pre chalanov, či už starších veteránov, ktorí už hrali v tom týme, alebo práve prvákov, ktorí sa pripojili k tomu týmu. A prebiehalo to viac menej v podstate rovnako ako na NFL kombajne, hej, že no nie úplne rovnako, ale boli tam tie základné testy rýchlosti, obratnosti, sily a výbušnosti. Čiže skoky, behy a potom aj silové komponenty. Čísla si pamätáš z týchto testov? Pamätáš. To bola moja top forma. Čiže... Má ich vytetované na hrudi. Ešte nie, ale príde to. Príde to. Po tej druhej operácii určite. Keď som mal 18, tak hej. No ako to vyzeralo s tebou? No, tak nie, že by som sa chválil, ale tak teda sa o toho pochválim. sme tu, Koty, o toho sme tu. No 40-ka bola 4 sekundy 65 stotín, 4,65. To, aby si všetci chápali, to je rýchle na naše pomery. Na naše pomery. Hej, vtedy som bol rýchlejší, no. Čo ešte sme mali? Mali sme skok do diaľky. To bolo, neviem presne na centimetre, ale 10 stôp a 4 palce. 10-4. 10 stôp, no. Dobre. No. Asi 310-15 cm. Damn, boy! Nie je málo tiež. Do výšky som mal, myslím, že 35 inčov. 35 inčov? Yes. Tak to však ty by si asi niekedy zasmečoval? To je druhý šport. K tomu ale mňa to len zaujíma, že s takým vertikálom, že si to nikdy neskúšal. Skúšal, ale bohužiaľ na moskete nevyšlo. Dobre, no. A čo sme ešte mali? No na benči to bola síce atletická forma, na benči to bolo 11 opakovaní so stovkou. OK. No, to je slušné. A power clean 125 kg. Nice. A ešte aj pro agility tam bolo a to som myslím, že tiež za nejakých 4-6 mal alebo tak. A s týmito číslami ťa nezobrali do Kanady potom? Problém tam bol, ako vravím, byrokratický. Hej? Tréneri boli nadšení, ale bohužiaľ to nevyšlo potom cez papierovačky a financie. OK. Ja viem, kde ho ešte mali zmerať, na to, aby ho určite už chceli potom zobrať. Ale no, zrejme kombajny v sprche sa nerobia. Čiže... dobre, to si mal koľko rokov vtedy? 19. Dobre, 19 rokov, čiže ja keď som si to dobre pozeral, a dúfam, že si to dobre pozeral, hej, že je to plus minus v tom čase, keď vznikli tieto fotky? Možno, asi 2 roky, plus minus rok. Povedz nám, toto je tvoj atletický pík, hej? Áno. Ako vôbec sa dostal k tejto úžasnej príležitosti, Koty? No ako inak, ako cez spoluhráčov v Bratislave. OK, tak skôr som čakal nejaký Fight Club, ale nie modeling. No jasné. Povedz nám, toto je model v padoch. 190 cm, 96 kg, dobre čítam Matúšku, ktorá 19 kg. Tak. Ale toto na bruchu to je retuš, ne? Musím povedať, že 96 kg dobre ukáže. Dobre ukáže. No, z tohto túto fotku mi prosím ťa povedz, ako sa nejakým spôsobom akože stala. Tam choď, postav sa a pozeraj sa sem. No, lebo sú to úžasné veci. A veľmi by som chcel pochopiť, prečo sa fotil s sačkom na hlave. To som aj ja doteraz ešte nepochopil. Ale nie, to je šermiarska helma. OK, tak to som ja hlupý. No OK, dobre, čiže šermiar takto. Že on dokáže robiť všetky športy, aj šermovať. Čokoľvek, čo treba, no. Tak. Toto sú, myslím, že relatívne verejne dostupné fotky, ako keby si ich niekto chcel dohľadať, kto nás len počúva. Ale v princípe, aby som to veľmi rýchlosti opísal, tak Koty nafotil také, nazvali by sme to aktami možno až? Soft. Veľmi soft. Soft akty. Veľmi, ktoré... Soft akty, to je to, čo vystihuje Kotyho tak trošku, áno. No. Čiže to bola tvoja kariéra nejakého modela. Ty si potom, myslím, že ak si dobre pamätám, tak nakrátko skončil s futbalom. Však prečo? Prišlo tam tiež zranenie. Mal som po reprezentačnom zápase natrhnutý bočný väz v kolene. A potom sme teda odohrali ešte jednu sezónu v Topolčanoch, ktorá bola naozaj výnimočná. Zozbierali sme sa tam chalani z celého Slovenska v podstate a trénoval nás Phil Hildebrand,
výborný tréner, ja na ňo mám naozaj veľmi dobré spomienky, veľmi sme si sadli a tá sezóna bola naozaj super. S chalanmi a s tímom sme trávili veľa času, pretože tie tréningy víkendové boli postavené formou vlastne naozaj kempov, obidva víkendové dni aj v sobotu. Vlastne celý deň sme boli s futbalom, v nedeľu sme celý deň boli s futbalom. Čiže to bolo naozaj taký bootcamp futbalový a vtedy sme sa naozaj cítili pripravení do sezóny. No a bola to naozaj úspešná sezóna. Prehrali sme síce vo finále z Monarchs Túcej ligu. A potom sa ten klub tak nejak rozpadol a ja som viac menej stratil motiváciu už potom hrať na Slovensku, dá sa povedať. Prišla vysoká škola, takže hej, a ja som zmenil nejako prostredie a... Devky, chlast a chlebičky, hej, možno, hej. A taký, neviem, cítil som sa taký vyhoretý trošku z toho futbalu, že naozaj som do toho búšil strašne veľa času a nevyšlo mi to v tej Kanade, tak potom to celé tak na mňa nejako doľahlo, tak som si musel dať pauzu. Priznáš sa teraz, má v tom prste aj Robča? Nemala, aj keď nemala. Aj keď nemala. Sice nemala, ale nemala. Presne. Nie, to bolo iba moje rozhodnutie. Hej, však prišla škola, prišla Robča a nechýbal mi ten futbal, nejaký čas. No dobre, tak toto ja som si zle pamätal. Ja som sa dostal k takým verziám, že koty, že nie, že proste už frajerka proste ho nepustí a neviem čo. Nie, toto nie. Ale tak Robču poznáme, že sa k tomu dostaneme a je to tiež zlaťušik. Čo ťa potom akože nejakým spôsobom, že motivovalo sa vrátiť naspäť do Nitry Knights? Pamätám si, napísal mi Boris, že sa rozbieha príprava na reprezentáciu, teda na majstrovstvá sveta. Ty si pred tým flagom nehral? Futbale. Nie. Okay. Nie. Takže skladáme dobrý tím, talentovaní chalani, príde nás trénovať Phil. To sme si vtedy mysleli. To sme si vtedy mysleli, hej. Však ale aký dobrý tím sme mali. Mali sme super tím. Áno, v porovnaní. Ale v iných veciach ako vo futbale. Najlepší na Slovensku. Najlepší na Slovensku, presne. No, takže to ma celkom zlanárilo, hej. Boris zapojil presviedčacie schopnosti a to som akurát mal vtedy zase po dovolenke a tiež po zranení. Odporúčam každému, kto si ešte nepožičal skúter na pláž, tak nerobte to. Víš, na to som skoro aj zabudol, no. Takže tam som sa vysypal na skútri a lahol som si skútrom chodidlo. Takže tá príprava pred tým Izraelom bola taká tiež zase z rýchlika. To už si nebol v tej forme, ako na To tých už som bohužiaľ nebol v tej forme, to už som iba papkal, hej. Ale snažil som sa behať a potom sme to nejako doladili do toho Izraela. Ty, Mišo, tam si stretol Kotyho poprvýkrát, alebo si ho poznal už predtým? Na príprave vlastne, na Izrael. Tam sme sa stretli prvýkrát. Nepozeral si, že vo flagu defenzívneho enda nepotrebujeme? Ja som dovtedy ešte running backa hrával. OK, čiže To sú iné zmeny. To je dávno. Tých people of position bolo veľa v tom čase, hej. No možno keď si spomenul tú reprezentáciu, ten Izrael, ten flag, tak ako si na to spomínaš? Super. Naozaj tá príprava zase bola veľmi dobrá. Stretli sme sa tam a zišli sme sa tam chalani, hneď sme si sadli a boli sme to všetci chalani, ktorí boli oddaní tomu športu, hej, svedomite sme sa na to pripravovali. Phil, myslím si, že ako coach je v našich zemepisných šírkach veľmi potrebný, pretože je to naozaj že ukážkový mikromanažer. Takže... S dôrazom na slovo mikromanažer. Mikromanažer s veľkým všetkým, mikro. No je to áno, Herfil. Herfil, áno. Ale takého treba, no bohužiaľ, hej, potrebujeme jednoducho ukázať všetky najmenšie nuancy toho futbalu ako takého, všetkých tých techník. Takže s ním sme sa svedomito pripravovali a skončilo to potom, ako to skončilo. My sme Phila niektorí volali, že fuck. To bola jeho prezývka. Ale to už si vedel, keď je zle, keď začal po maďarsky nadávať. To si vedel, že už asi treba niečo zmeniť. Ty si mi ako spomínaš na tú repre?
Ja, veľmi dobre. To bola super partia a potom tie facky, čo prišli v tom Izraeli, tak to sme asi zistili, ako na tom sme, ale tak, ako hovoril Koty, aj s tým Philom, Phil bol ako super tréner, od neho som si veľa zobral a aj tá partia, tam sme sa stretli veľmi dobrá. Je také zaujímavé, bol to taký zlom a ja si dovolím povedať, že tak trošku aj pre americký futbal na Slovensku celkovo, že vtedy bolo niekoľko chalanov hneď, ktorí tam prišli hrať do tej reprezentácie. Bol tam aj Paľo Horník, ktorý proste v tom čase už hral v Brne síce, ale ktorý jednoducho videl, že to gro toho týmu tvorila partia z Nitry, chalanov, ktorí tamto hrali a potom následne, hej, presne ako ty, Paľo potom prišiel hrať k nám. Čiže bolo to veľmi, veľmi zaujímavá skúsenosť. No a ja pevne verím, že ešte s veľa ľuďmi, ktorí toto budú sedieť, sa o tom budeme baviť. Čiže následne potom si prišiel, ja keď si dobre pamätám, ty si skončil, že druhý v Kečoch a Jardoch, tuším, že hneď ako sa vrátil, že? Je to možno asi, hej, za Majkom, nie? No bolo to v tej za Majkom. No to sme hrali ešte na Kineku, ty si mi to hral... Už som bol dybičko. Ja už som switchol na repre vlastne. Áno. Flek, tak... Hej. Tam si pochopil, kde je tvoja silná stránka. Hej. Presne, tam dropovať lopty. No a potom prišla tá sezóna v podstate, hej, keď sme sa presunuli na štadión. Ako si ty možno spomínaš na tú prvú sezónu, keď zrazu proste, že tuto my chlapci amatéri hráme takto? To bola paráda. To bola naozaj, že lopata mi z rukou vypadla. Ale nemydl si barana. Nemydl som barana. No, bolo to naozaj super, hej, veď keď sme ešte tú prvú sezónu mali sme presne vtedy tiež silný tím, ale nebolo to podchytené organizačne, čiže na zápasy chodilo, hej, 100-200 ľudí maximálne. Ale myslím tu potom, už tú ďalšiu, keď sme išli na štadión. Áno. Okay, tak vravím, že keď to porovnám, tak to by sa nedalo až porovnať. Nie, bolo to super, naozaj tá platforma toho štadiónu, tým, že tam vieme prilákať stovky ľudí a že už sa na nás nechodí pozerať iba naša najbližšia rodina, ale že to hráme pre zábavu ostatných ľudí, tak to je ďalší taký driving faktor, že jednoducho naozaj tá zodpovednosť nie len čo sa týka zápasov a ligy a potrebných víťazstiev, ale aj toho, že prišli sa na nás pozrieť ľudia a nemôžeme odísť len s nejakým polovičným výkonom. Takže naozaj pre mňa super. Dobre, ale to bola možno aj tvoja posledná zdravá sezóna, že? Bohužiaľ, no. Bohužiaľ, no. Potom v tej checkballovej sezóne ty si tu a tam nastúpil. Potom si dokonca, ja si to pamätám, že to bolo tuším, že pred finále, že ty si ani semifinále tuším nehral však. Nie. A mal si už vtedy problémy s kolenami a vtedy poslal Boris Kotyho za svojím špecialistom do Topolčian. Osudová chyba. Ako si na toto spomínaš? Tak spomínam si na to takto. Tam ešte v tej fáze ma nič nevyrušuje, pretože nevidel som, alebo nezdalo sa mi na tom nič podozrivé, alebo nič zlé. Jednoducho dobrý prístup doktora a rozhodol som sa jednoducho mu dôverovať s operáciou. Ale bohužiaľ to nevyšlo. No. Lebo ja si pamätám, ako si mi písal, že si bol v týchto Topolčanoch a teraz tým, že v podstate ten doktor ťa presvedčil, že ti nič není. Že neviem, koľko mu Boris platí, ale proste, že on mi povedal, že nič mi není, môžem hrať ten checkball. Že to, že mňa koleno boli, že je zjavne sekundárne. Nie, to bolo, už viem, čo teda myslíš, ale hej, to bolo tak, že s doktorom sme sa teda celkom obsiahlo rozprávali. A doktora teda som vedel, že aj on športuje a tak teda mi vysvetľoval, že áno, ten skrížený väz je tam už roztrhnutý, ale nič sa nebojte, vieme to opraviť. A tak keď som sa ho teda spýtal, že no dobre pán doktora, čo poviete, mal by som teda hrať tento zápas finálový? No tak to nemyslíte, hádam vážne. Finálový zápas musíte hrať. Taký už možno v živote nebude. Takže pokazené opravíme, nech sa páči. Veľa šťastia v zápase. Tam bola odpoveď vopred pripravená, zaslaná z americkej ambasády, ako sa hovorí u nás.
No, ale nakoniec si predsa len ten zápas odohral. Skoro si mal jeden catch. Skoro som mal jeden catch, presne. Nie, tak bol to taký naozaj, že zápas na jednu nohu. Ale tá noha, tá pokazená, tá bola tak zafačovaná, že to aj 4 väzy nahradila tá tejpovacia páska. Ty si vtedy chytil tú jednu loptu, teda oficiálne si ju nechytil, ale pretože ťa hneď potom vyfamblovali. Nie. Nikdy v živote som nebežal za rozhodcami rýchlejšie, aby som im kričal do ucha, že nemal catch. A ja som v živote tiež nebol nikdy taký hrdý na svoju dropnutú loptu ako vtedy. No to bol dosť taký kľúčový moment. No dobré, ale môžeme teda prejsť asi aj trošku k takému tvojemu osobnému životu. Nech sa páči. Môžeme, hej? Môžeme, super, no. Ty si teda čerstvo ženatý však? Áno. Gratulujeme. Ďakujem. Po koľkých rokoch to bolo? Môžem to povedať? Neviem, že či toto si zase tak sa Robčo spýtaj, ne? Keď povieš zlá, Robčo bude počúvať, tak... bolo to takmer po 12 rokoch. Čo, to mám ešte čas. Ty si koľko, Mišo? Skoro 8. No, dobre. Ja som sa po 7 stihol rozviesť, hej, čiže už dlhšie prežívate, ako som zvládol ja, hej. Tak to dobre, hej. Ale v podstate aj ste boli dosť dlho zasnúbení, že? Boli sme tiež zasnúbení, hádam aj 5 rokov. Prečo? Nie, tak vždycky sme našťastie... Nie, že prečo sa zasnúbil? Počkaj, videl si tým žrobču? Aha, vlastne, iba odzadu. Dobre, beriem späť. Nie, tak obidvaja sme boli, chvála Bohu, tak nastavení, že teda svadba a takýto nejaký oficiálny zväzok pre nás nie je úplne priorita. Nie, čo sa týka nášho osobného vzťahu, to nie je nejaké niečo smerodajné, takže sme si tým nechávali na čas a nakoniec teda sme si už povedali, že tak, už je čas, poďme na to. Ja som si pozrel teda tvoj profil, aj nejaké fotky. Pre tých, ktorí to budú aj pozerať, nielen počúvať, tak máte tu fakt, že je to ste trošku v nižšej kvalite, ale je tam vidno, čo sa tam deje. Veľmi sa ľúbite, ste krásni. Áno. A povedz nám trošku, ty si spravil takú netradičnú svadbu. Teda, ak sa to dá nazvať svadbou Kurník Šopa, no. Hej, tak bolo to také improvizované viac menej. Vedeli sme a dohodli sme sa, že nechceme nejakú veľkú svadbu, tradičnú, hej, čo sa týka slovenských pomerov, ale že teda keď svadbu, tak si to spravíme niekde, kde budeme iba my sami dvaja, budeme tam mať teda pekné prostredie, ideálne šum mora. A takto nám to vyšlo nakoniec, že čiže sme z si reprákov viem pustiť, ale nastupná pesnička. To bol plán B, to bol plán B. Našťastie vyšlo Lanzarote, no. No, a ja to akože potvrdzujem, že bolo to fakt, že tak low-key, že vy ste sa potom zobrali teda akože oficiálne na orade však. Áno. Hej, podpísali sme si papier. Koty spravil tú chybu, že teda sa nám priznal, že teda bude mať ešte jednu svadbu v Leviciach. A teda my takto spolu chodíme, ako ty, Pálo, stále z Bratislavy autom na tréningy. A my sme do Kotyho asi, že fakt, že to bolo že možno mesiac, ale proste, že v kuse bušili, že my fakt, že prídeme. A fakt my sme s Pálom riešili, že čo ti kúpime ako svadobný dar, hej. Že fakt, že sme chceli prísť, že napriek tomu, že Koty nám povedal teda, že veď bude len obrad a potom akože len pre rodinu, akože taká nejaký obed. Však my jesť nepotrebujeme, proste my len ideme tam akože, hej. A fakt sme to mysleli proste, že však Kotušik, hej, proste náš Kotušik, proste musíme byť pri tom, hej. No a ako ty mu to tak nedochádzalo dosť dlho, stále že? Som si myslel, že srandujete, no. Hej, on akože tak si dosť dlho myslel, že teda, že srandujeme a asi tak, že to bolo možno, že týždeň pred, už stále vtip nevymieral. Vtip nevymieral, akože, že to išlo smrteľne vážne. A teda, ja potom mi tak došlo, že Koty mu to asi nedochádza a hovorím Páľovi, že Páľo, že ty si myslíš, že Koty si myslíš, že si stále robíme srandu? A vtedy ti to došlo, že? Vtedy mi to už došlo, no a potom teda som musel rázne zakročiť a odmietnúť vašu lásku. No, my sme akože, fakt sme už mali, že vyzberám že veľkú čiastku peňazí, ku ktorej sa už teda nikdy nedostaneš. Možno tak, aby to bolo trošku také tvoje osobné, že čo sa ti najviac páči na Robči, čím si získala tvoje srdce, takého dobračíska, chlapčíska, krásny, veľký, dobrý. No práve svojim srdcom. Ona je úplne anielik. Ona je najlepší človek, akého poznám. To je všetko, čo si je povedal na tej pláži. Hej, že presne.
Nie, je naozaj veľmi spravodlivá, veľmi dobrá a veľmi tolerantná, čo si veľmi vážim. A veľa drepuje, hej, tak to sa povie, hej. A veľa drepuje. Poviem to Veľa citlivo, drepuje. aby ste všetci chápali, o čom rozprávam, hej, že... To presne, není nič nezanedbateľné. Áno, To už môžeme premenovať na Rúža pod zoborom, tento podcast. Rúža pod zoborom, áno, no. Víš, keď tu budeme mať nejakých slobodných chlapcov, tak možno potom niekoho vyberieme. A mne sa dokonca na grepe boli za mnou ľudia z produkcie, z Markízy. A teda hovoríš do castingov takýchto vecí, že keď sme mali chlapcov, takže neviem úplne, či Rúža pre túto pod zoborom, ale možno nejaké tieto iné reality show. Každopádne ty teda akože dosť veľa času stráviš aj za počítačom, že? A nie čisto kvôli práci. Neklam. Ako kedy? Neklam. Ako Mám kedy? Discord, Ako vidím kedy? to. Tuto je téma, že sa už aj Miťko trošku viac zapojí, Áno, keďže ja Discord ani nemám nainštalovaný a žijem, ale v podstate... Plnohodnotný život žiješ? Nie. Nie. Akože to, nedá sa to, bez Discordu sa to nedá nazvať plnohodnotným životom. Som rád, že to povieš. A nemám ani skiny, ani tieto najfik nejaké, čo sa o nich rozprávali v aute, keď sme sa myšli. Investícia budúcnosti, to nie je to už Bitcoin, už je pase. OK. Miťo, aký je Koty gamer? Kot je veľký gamer, to akože to permanentne, keď ja zapnem počítač, tak tam vidím Kotwald na Discorde. Kotwald je tvoj nick, áno. Kotwald s dvojitým V. Tak. Ako keby OK. prišiel z Krakova. OK, ako to vzniklo? Smačného do tego. Ako to vzniklo? Kotwald. Kotwald, ani neviem. Vymyslel som. Má to byť akože Lord Kotwald, hej? Môže byť, pripojím si nejaký prefix. A čo hráte? No, sme rád začal zastrelali Counter-Strike. Hej. Koty išiel Battlefield teraz. Teraz Battlefieldy s Majom a s Ľubom. OK. To ináč- sú receivery corps, tam normálne sa dajú do tria a ukazujú chlapcom, že kto je najväčší skill, vieš. Tak. Kto má najväčší skill. Tam sa teda buduje chemia, Tak, hej, medzi tak, receiverami. Presne tak. A volajú ťa na Discorde Coach Kotora? No, mali by začať. Začnú. Vidíš, No. Coach Kotwald, jaký nick? Coach Kotwald. Vidíš to? To už není ani také, že wannabe. To už si tam môže To už- normálne dať. To je že serious shit, no. Hej. Jasné. Ja som napríklad ináč, že fakt, že nevedel, že Ľubov, že gamery toľko. A my sme točili včera nejaké rozhovory ešte do dokumentu, ktorý chystáme, spoiler alert. A teda on, keď som sa opýtal presne, že ako sa ozvedel o tom, že Boris skončil, a teda hrať futbal, tak on mi hovoril, že ty si mu to povedal na Discorde a že musel vypnúť okamžite, že proste že nedokázal ani ďalej hrať. Zaujímavé, no. Čo je tvoj najväčší úspech v gamingu? Aký najhodnotnejší skin si získal? No, neviem, či sa to dá nazvať úspechom tie prepálené hodiny. A koľko pri tom času tráfiš? No priznaj sa, koľko pri tom tráfiš času? Je to také sezónne, hej, že keď vyjde nejaká nová hra, alebo keď sa rozbehne nejaká nová sezóna v rámci tej hry, tak to býva denne aj tak 4-5 hodiniek. Možno v rámci 2-3 týždňov a potom je to také už sporadickejšie po naliehaní zo strany Robertinej. Roberta potom zakročí. Robert to zakročí, hej. Zakáže inštalovať nové peče. Áno. Alebo zoberie ti admin rights na počítači. Dorazia výčinky. Keď som bol menší, tak mne brali, keď som neposlúchal kabel od Playka, vieš. Nie od monitora. Áno, monitor, toto robili aj my. A to není, že keď ti skovali Playko, vieš, že to nájdeš, to je veľké, ale kabel, To to môžeš hľadať. Nie je šanca. No, ale toto vidím, že metódy, hej, že toto je chlapec z Levíc, z Nitry a na východe, že to všade rovnako. Hej. Mali ste aj také, že my sme, napríklad, že ja som mal 4 súrodencov, potom som narodil neskôr 5, ale my sme mali, že normálne, že rozpis, že kto kedy koľko mohol byť na počítači. Ty máš tu sestru? Ja som mal mladšiu sestru, takže tam nebola bitka. Tam som mal len ja rozpis, že kedy môžem byť na počítači. Okay. A mali si nejaký limit? No, jasné. Koľko ste mohli hrať denne ako deti? Myslím, že hodinka, neviem. No, hodinka to bola. To je taká zlatá hodinka, aj to je zase univerzálne platidlo. Potom, keď si že pomohol na záhrade, tak plus 30 minút, vieš. OK, čiže bol normálne, že reward systém už vtedy jednoducho bol zabudovaný. No ja som mal síce mám staršieho brata, čiže u nás to fungovalo tiež tak ako u Miťa, hej, že teda starší brat určoval rozpis. A kto išiel, teda on určil, hej, že keď on už mal dosť, tak tedy si mohol istý, hej. Áno.
No to bolo normálne, že každý deň mal niekto akože, že kto išiel prvý, druhý, tretí, hej, proste, že postupne, tie všetci mali po hodinke. A teda problém bol ten, že potom akože postupne sme ani veľmi cez týždeň už nemohli, lebo proste tam prišla kontrola, že máš domáce úlohy, hej, tak akože kto mal domáce úlohy, hej, spravené. Čiže tým si už nerátal, čiže vtedy bol víťaz ten, kto bol prvý a druhý, lebo ten stihol spraviť, sa zahrať ešte skôr, než sa otec vrátil z práce. Hej. Tretí, štvrtý, není šanca. Není šanca, cez týždeň nehráš, bohužiaľ. No. Hej, ale čiže tam už niekde boli tvoje započiatky gameriny. Hej. Čo bola prvá hra, ktorú si hral? Pamätáš si? Age of Empires. Age of Empires jednotka. OK. Ja som mladší, ja som 2 začal. Si už 2 začal, OK. Takéto, že Red Alert a tieto veci. Aj to myslím, že bolo. To bol Commander Diablo. Conquer, nie? Alebo niečo také. Áno. Myslím, že tak nejak stalo, no? Áno. A Commandos. Commandos, Commandos, keď si panačikov posúval a nervy si chytal pri tom, lebo nespolupracovala hra niekedy. No, alebo GTAčko, ale že jednotku, dvojku si hrával? Tieto myslím, že nie. Prvé, čo som chytil, bolo 3. Okay, lebo to ty už možno ani mi to nevieš, ale proste, že... Nie, hrával som. Hrával si jednotku, dvojku? Zhora nadhľad. To bolo áno, zhora, to bolo super. Zhora nadhľad Áno. a nemal si save. Aha. To si pamätáte, že ty si musel že celú hru prejsť naraz. Naraz No. jedenkrát, hej. Že proste, že a to akože kto mal s našimi limitami hodinovými spraviť, hej. Jasne. No a pomaličky sa možno aj presuniem už k takej poslednej téme, čo viem, že je ďalšia taká tvoja veľká srdcovka a to je muzika. Mm-hmm. Ty si veľký fanúšik muziky. Mm-hmm. Tak, áno, presne. Dostali sme zvučku do ďalšieho segmentu. A ja si pamätám, že keď ja teda, zase tu spomínam tú moju svadbu, ale bol tam pub quiz a teda, že Koty vtedy proste jeho tým to zlomil, lebo Koty proste všetkých rozdrvil v tomto, v pesničkovom kole. Chodíš často na koncerty však. Mm-hmm. Akú muziku počúvaš? Všelijakú muziku počúvam, ale najčastejšie, najradšej asi rock a funk. OK, rock a funk. Mm-hmm. No, čo sú tvoje obľúbené kapely? Moje obľúbené kapely. No, Lime Cordial, na tých sme boli už viackrát. OK. Youngblood a Frank Moody. A Frank ešte, Moody. počkaj, musím povedať aj Florence and the Machine. OK, to si bol teraz nedávno však. Teraz sme boli minulý týždeň 2. Kde to bolo, vo Viedni? Vo Viedni to bolo. Ako si ti páčilo? Nádherné, naozaj som bol z toho úplne unesený. A bol to síce posledný koncert, ale za mňa úplne najlepší koncert. Naozaj tá Florence ma tak dojala celý čas, tých necelé 2 hodinky, že naozaj som z toho koncertu odchádzal úplne učarovaný. Koty bol tak učarovaný, že Koty prijal storku. To sa nestalo často. No. Koty prijal storku. Prvýkrát do roku 2012 podľa mňa. Pridal Koty, že storku. Som pozeral, že... Ale určite prvá v tomto roku. Vy máte taký setup na sociálne siete doma, povedz aký. Počkaj, aký myslíš? No, že ty máš Facebook. Je takto. Áno. Hej, ja mám Facebook, Robčo má Instagram, lebo Like, ja nepridávam fotky. Ty len šeruješ Nitra Nights posty. Presne. Takýchto spoluhráčov máme najradšej, ktorí veľa šerujú. Ty rád aj chodíš akože celkom že také, že party, trošku si akože že plechy a podobne to... Treba vybrať dobrú hudbu, ale plechy veľmi ľúbim. Ale nevždy ti to vyjde, hej, že akože vybrať dobrú hudbu. To sú fámy. Vieš, na čo narážam? Viem, na čo narážaš, ale nestotožňujem sa s týmto názorom. Tak ja vám poviem, ako to bolo, hej. Bol to myslím, že rok 2023, vrátili sme sa z Brna a teda nejak v autobuse sme sa dohodli, že mám prázdny byt a teda, že ideme akože trošku, hej, proste bolo nás tam možno 6, hej, že ideme ku mne po zápase a išli sme ešte do Komínu v Bratislave, čo bolo hneď vedľa toho, kde som tedy býval a teda dali sme si akože nejakých pár piv na oslavu a podobne, hej, a potom sa to akože už všetci boli takí unavení, najedení po zápase predsa len, hej. A tak sme sa presunuli ku mne na byte a tam sme si akože trošku ešte, hej, akože nejak sa rozprávali, hej. A zrazu proste, že tam boli, že spoluhráči boli, že v teplákoch, hej, proste, že oni akože proste išli do autobusu, hej. A zrazu proste nabehol Koty, vyparadený, ready to go. A to bolo, že asi, že polnoc mohla byť, keď ty si nabehol, akože možno, fakt, že už nejaká pokročila hodina to bola. A Koty normálne, že nemyslíte vážne? Že nemyslíte vážne, že tu budeme sedieť a nikam nepôjdeme.
ukecal nás teda, aby sme išli do jedného podniku, ktorému akože nechcem možno takto verejne robiť negatívne review, ale volal sa Radosť a teda nás presvedčil, že tam je, že bude že brutálna muzika. DJ bol dobrý. Áno. DJ bol dobrý. DJ bol dobrý. Dobrý človek, hej. Dobrý človek. Možno aj to. Stalo to, že 10 eur stal vstup. Vošli sme tam, všetci sme tam vošli a zrazu, že čo tu robíme? Že koty, prečo sme tu? Aj vydržali sme tam možno 5 minút, išli sme preč. No tak to bolo môj prvýkrát v Radosti, takže na moju obranu, hej, nevedel som, ako to chodí v Radosti. Videl som, že teda bude tam dobrý DJ a myslel som si, že to bude pekný zážitok. Tak 5 minút sme si užili, no. No dobre, doteraz nám ešte drží po desíku všetkým koty. 2 eurá za minútu, to je dobre, akože. To je drahý jukebox, no veru. A s týmto je spojené aj Grape. Však Grape je asi taká tvoja srdcovka alebo festivály celkovo? Určite áno. Aj festivály celkovo, ale Grape je istotka. Na koľkých si už bol? Není zase až tak veľa, asi 4. Okay. Alebo 3. No tak to je tak podobne, ako keď ja rozprávam, že som hardcore Grape a som bol 2-krát, vieš. No presne tak. Že proste úplne že najtvrdší zo všetkých, ktorí tam existujú. No ale my sme teda mali akože s Grapeom spoluprácu minulý rok. Sme spolu boli súčasťou otváracieho ceremoniálu. toho roku to znova dohadujeme nejakým spôsobom. Už asi to nebudeme otvárať, lebo je tam téma zoo. Ano. A síce tréner minule síce nazval Jara, že dizmanky v šatni. ale asi to nejakým spôsobom neprejde takto. Ale myslím si, že by sme mohli byť znova súčasťou toho. A ja sa na to akože mega teším, že toho roku. Koľko nás tam bolo? Strašne veľa. No 30. No zo 30 nás tam bolo, to bolo super. Fakt, že pecka. A toto, že pre mňa to bol tak silný moment, vieš, že proste, že rok predtým ty si ma tam ukecal, aby sme tam išli, aj s Palinkom sme boli, prvýkrát Jaden potom sa pridal, to sme si občas viacej hľadali, ako sa s ním bavili, ale teda potom, že prišiel celý tým, proste to bolo že super, že proste všetci tí ľudia, s ktorými hráme, že aké to bolo pre teba, aj frajerky tam boli, hráči všetci. Áno, to bolo super, že naozaj nás tam bolo veľa, boli tam aj baby. A bolo to naozaj super, lebo presne takto z minulých festivalov, keď sme boli takto iba pár kusov, tak hej, vždycky sa musíš nejako stretnúť a organizovať a takto. A jasné, že na tomto Grape sme sa tiež nejako organizovali, ale ani nevieš a vždycky si niekoho stretol, hej, a bolo tam naozaj veľká partia, čiže... Babi si odložil spolu, nech idú, vieš. Presne. Hej. Malo to grády, bolo to naozaj klasika super. football vibes, hej. Hej. To ináč, ja teda... Hej, strašne ma zbije, keď prídem domov po tomto podcastu. No, tá moja, akože teda ona nerozpráva mi po slovensky, či sa takto niekomu akože negrupila, ale je akože v Nitre nájsť, že skupina, že football vibes. Ja si myslím, že určite áno. Hej, určite áno. Áno, že sú takto, hej, že už keď sa stretnú, tak už sú, sa zmenia na War Girls, hej. Hej, presne. Babi prídu, pozerajú futbal a ohovárajú chalanov. Áno. No, a na Super Bowle rozprávajú, že kedy už pojeme domov. To je ich catchphrase, hej. Football vibes, hej, že ľúbim ťa, ale poďme domov, hej. A keď chceš mať kde prísť, tak hej. No. Dobre, ja akože si myslím, že sme celkom nejakým spôsobom toto rozobrali. Kotyho, trošku jeho život, trošku jeho pocity, trošku jeho súkromie a čo má rád. Možno skús nám na záver možno niečo odporúčať. Seriál, daj nám nejaký tip na seriál, ktorý možno teraz pozeral, ktorý by si odporúčil. To dáme jak každú epizódovú zvyk, alebo ako to povedať? Uvidíme, no. Nemal som až toľko času sa pripraviť na túto epizódu, ako by som chcel, hej. Ale v princípe určite toto by bola jedna z vecí, ktorú by sme chceli. A možno budeme potom postupne pridávať že nejaké tipy a triky do života, tak dneska môže Koty odpáliť túto našu prvú tradíciu TV Show of the Week, sponsored by Nobody. Ale skoro bude. Skoro bude. Za chvíľu. No, tak obligátny a môj najobľúbenejší seriál samozrejme Game of Thrones, ale a ešte Star Wars, Andor. Ale keď mám odporučiť, a nie je to teda žiadne fantasy ani nerd seriál, volá sa The Sinner. Okay. Hrá tam Bill Pullman a je to o detektívovi, ktorý rozoberá také ťažké prípady, ktoré majú také... Nejaký true crime, hej?
podstate nie je úplne true crime, ale má to teda také aj psycho pozadie, aj ten detektív je taký celkom komplikovaná osobnosť. Dobre sa to pozeralo. The Sinner. Tak toto je odporúčanie od Kotyho. Máš, Miško, aj ty nejaké odporúčanie? Teraz ťa prekvapím veľmi. Peaky Blinders. A vyšli nové? Teraz to nebude séria, to bude film. Film vyjde. OK. Tešíme sa. OK, všetci sa tešíme. Myslím si, že Peaky Blinder veľmi veľa ľudí poteší, keď znova vyjdú. Dobre, Koty, my teda veľmi krásne ďakujeme za to, že si bol našim, že historicky prvým hosťom podcastu Nitra Nights. Paťo Klementovič bol prvý Slovák, ktorý skoroval na majstrovstvách sveta, tak ty si prvý Nitra Nights člen, ktorý bol v podcaste. Rozmýšľal som, že v čom mohol byť Paťo Klementovič prvý. Ale bol fakt, to si už nepamätal. To je štatistika, ktorú si zapamätám do konca života. No. A ktorú si určite aj Paťo zapamätal do konca života. Vlastne. Ale ja by som si ju zapamätal zase tiež, zase nebudem mu kriviť. Ale ty by si o nej dosť rozprával. Aj. Áno, ja som bol prvý Slovák, ktorý strhol, teda sekol quarterbacka na majstrovstvách sveta, keď sa o tom chcete baviť, keďže som prvé 3 zápasy hral Blitera. Keď sa tam dá dať efekt, tak by som dal tie fanfáry, vieš. Wow. Dobre, ale to je taký menší úspech. Ja radšej kopem tieto víťazné field goally, viete ako. Okay. O tom si povieme na budúce. Čiže toto je naša teda prvá časť podcastu. Dúfam, že sa našim divákom, poslucháčom páčila. Tento podcast nájdete na všetkých platformách, teda dúfam, neviem ako to funguje. A neviem, prečo to vôbec teraz hovorím, lebo keď sa niekto už dostal sem, tak to už niekde zrejme pozeral. Čo akože tiež takýto trošku mindfuck. Ale robíme to poprvýkrát, dúfam, že to bolo fajn, že to bolo počúvateľné. A neprezradíme ešte, kto príde o týždeň ako host. Povieme to, Miško? Nie. Nepovieme. Ale bude to určite veľmi, veľmi zaujímavý host. Možno ne až tak vysoký ako Koty, ale možno ešte vyšší. Skús pozíciu. Povieme pozíciu? No, skús. A Miťko, my sa ešte nedohodli, že kto to bude. Čak, preto ti hovorím, že skús. No dobre teda. OK, nevieme, kto príde o týždeň, ale určite tu bude rovnako zaujímavý host. Ďakujem veľmi pekne všetkým, že ste nás počúvali, že ste nás pozerali. Ďakujem Miťkovi, že tu bol so mnou a správil nás týmto podcastom. Ďakujem Kotimu. A nás čaká ešte teda hodinová cesta domov naspäť z tohto štúdia Zoom.sk, ktoré sa nachádza v Nitre a ktorému ďakujeme za tento priestor. Ďakujem. Majte sa krásne. Ďakujem, chalani. Majte sa. Čaute.